A takto som skoro zomrel. Ale poviem si to povedať celé od začiatku. Začalo to tak v pohode, išiel som sa len tak povoziť, chill, play dead. A išiel som do Teska, kde som si vždy kupoval tú vodu Iced Tea, hladový čaj, ale tú ich verziu Teskovú. A keď som vyšiel z Teska von, tak mi zvoní mobil. Champion volal, že či by som neišiel pre burger a pre pizza štangle. A ja že OK, idem. Nasadol som na motorku a tú cestu, čo ste videli, čo som išiel a čo sa stalo. Išiel som a na tej križovatke mi nejak vybehlo auto. Asi chceli len rýchlo preletieť z jednej ulice na druhú a dúfali, že nepôjdu auta, že si to nešukli, alebo neviem čo robili. A nevšimli si ma. A to som mal oranžovú motorku a reflexné pršáky, ale si ma nevšimli ani aj ich a napadol som do nich. Potom som tam odpadával od bolesti, už na zemi. Ale čo im bolo, to si za chvíľku povieme. Ja si našťastie nič nepamätám, iba sa mi premietli v hlave tak 4 snímky. Jak som ešte šiel po tej ceste a zrazu som otvoril oči a zrazu som bol v nemocnici. Bol som tak týždeň alebo 2 na izbe a potom som si odležal ešte ďalší týždeň v izbe, kde som spoznal aj Lulu. Jemu sa podarilo padnúť na motorke, ale na stopke, keď zastavoval, nedočiahol na zem a bum, klub mínus. Ale to je iný príbeh. A za ten mesiac, čo som bol v nemocnici, mi zoperovali ruku, mal som tam 3 drôty, ale našťastie už je po všetkom, je konec operácií, všetkého. Koho by zaujímalo, jak vypadá moja ruka, tak takto. Vy čo nemajú rady jazvy, tak nepozerajte to skipnite, tak to vypadá. Takéto som utrpel zranenia. Prvé tu máme krvácanie do mozgových obalov, to je ľahké zranenie. Ďalšie máme zlomenina hornej čeluste vľavo, niekde som mal zlomené. Zlomenina kľúčnej kosti, mám furt taký hrbol, toto. Pomraženie hrudníka vpravo, ja neviem. Pomraženie plúc obojstranné, to som mal, dýchal sa mi normálne aj tak. Otvorená zlomenina predlakťa vpravo, to je tá ruka. Potvrdnutie trčnej chrbtice, neviem čo to je. Pomraženie hornej perius, áno, mal som takú rozrezanú perius to. To sa neviem čo je, ale záprsnej kosti, ruky napravo. Odredina oboch kolien, odredina pre... to už je nič. Odredina predkolenia vpravo, pomraženie pečenia. Možným trvalým následkom je hybnosť, neotočím ruku. Čo si z tohto videa môžete zobrať? Jazdite opatrné, predvídajte a nikdy neviete, kedy môže smrtka zaklopať na dvere. Presne preto si užívajte život, kým sa dá. A toto bol celý môj príbeh o tom, ako som skoro zomrel. V príspevkoch môžete hlasovať, aké bude ďalšie video. A keď tak pozrite si aj toto video, kde som spravil level pre kamaráda, dal som mu 15 pokusov a ak ho dá, dostane 5 eur. Dal to? To neviem. Ahoj.